Toto sú 3 veci, ktoré sú u nás doma inak ako vo svete. Deti na skutri. Bežne tu stretneš malé deti, ako jazdia same na skutri, prípadne si ešte vezú nejakého kamoša. Niektoré majú také malé zlaté skutríky, iné sa vezú niekedy aj v trojici na skutri. Veľkom ako ja sa doteraz bojím šoferovať. Je to pre nich nevyhnutnosť, pretože častokrát by sa nemali ako dostať do školy, takže stále je to lepšie, keď takto jazdia, ako keby nechodili vôbec do školy. Takže tak. Na sušenie ríže tu využívajú krajnice alebo nejaké menej prázdne cesty. Si ju pekne rozprestrú na asfalt, popri tom jazdia v pohode auta. Oni si to tam idú raz za čas rozhrabkať, aby sa to rýchlejšie usušilo. Keď sa hovorí, že umývaj si svoju rýžu, tak už vieš prečo. Tankovanie benzínu. Netankujú tu benzín iba na čerpacích staniciach, ale každý obchod alebo každá tretia nejaká domácnosť má pri krajnici benzín natankovaný normálne v 1-litrových fľašiach a ty sa len zastavíš, pribehne nejaká teta, ktorá väčšinou nevie po anglicky a môžeš vyraziť ďalej na cestu. Alebo majú potom aj také mini čerpacie stanice pred svojím domom. Netuším, ako to funguje, ten princíp. Zakrúte nejakým kolečkom, ktorý vytlačí ten benzín dohora a potom ti to natankujú normálne už s takou profi hadicou. Ale často sa skôr stretneš s tými litrovými fľašami. Mám ešte kopu takýchto malých postrehov, tak ak ťa to zaujíma, nezabudni ma sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu.